Otvoríme si Evanjelium Jána, prvú kapitolu. Prečítame úsek od 35. po 43. verš. Evanjelium Jána, kapitola 1. verš 35 a ďalej. Nasledujúceho dňa zase stal Ján i z jeho učeníkov dvaja. A pozrúc na Ježiša, ktorý išiel po mimo riekol, hľa, baránok Boží. A počul to hovoriť, počuli to hovoriť tí dvaja učeníci až šli za Ježišom. A Ježiš, obrátiac sa, vidiac ich, že idú za ním, povedal, čo hľadáte? A oni mu povedali, rabi, čo znamená preložené učiteľ, kde bývaš? A on im povedal, poďte a vidte. A tak prišli a videli, kde býva a zostali u neho ten deň a bolo asi 10 hodín. A jeden z tých dvoch, ktorí to počuli od Jána a išli za Ježišom, bol Andrej, brat Šimona Petra. Ten najprv našiel svojho vlastného brata Šimona a povedal mu, našli sme Mesiáča, čo je preložené Kristus, čiže pomazaný. A priviedol ho k Ježišovi. A Ježiš pozrúc na neho povedal, ty si Šimon, syn Jonášov, ty sa budeš volať Kéfaš, čo znamená v preklade Peter, čiže skala. Minule sme hovorili o jednej osobe, ktorá bola, alebo ktorá je menej známa v Biblii ako ten alebo tá osoba, ku ktorej bol poslaný. Zase taká skúška, či sme si zapamätali, o kom sme to nedeľu počúvali. Ananiáš. Ananiáš, obyčajný, takmer neznámy učeník z Antiochie Sýrskej, ale nie, z Damasku, ktorý tam bol členom jedného zboru. Tak ako ja, ty, vy, my. Členom sme zboru. A dostal zvláštne poslanie, aby stretol Saula z Tarzu, ktorému mal odniesť zvláštne posolstvo. Posolstvo, ktoré malo byť takým určujúcim pre život Saula z Tarzu. Ale ak si spomínate, Miroslav zdôrazňoval neznámy, obyčajný, niekedy zvykneme to povedať, radový člen miestneho zboru. V písme máme veľa takých radových ľudí, o ktorých sa veľa nehovorí, ale bez ktorých by tí ďalší z ľudského hľadiska neboli nastúpili na tú úspešnú, prospešnú cestu. A tak už minule, keď Miroslav hovoril, tak to asi taká kazateľská deformácia, rozmýšľate o ďalších osobách. A predpokladám, že ste už prišli, o kom bude dnes reč. V tomto texte je to vlastne aj zahrnuté. To meno Ondrej, alebo ak chcete aj Andrej. Ondrej, učeník, tak obyčajný človek. Rybár z Betsaidy, rodom z tohto mestečka. Ja som aj vybral mapku, aby ste asi videli, kde to je, hore červeným orámičkované, vy ďalej asi nemôžete čítať, ale tam sú tie také tri hlavné mesta, ktoré sa spomínajú v súvislosti aj s Ježišovou službou, dokonca aj viacej, to je Kapadócia, tam je Korozajn, Betsaida, troška vľavo je tam Magdala, vieme, že tam bola jedna žena z Magdaly, potom vľavo tam v kopcoch je aj Nazaret. Ale nás zaujíma teda toto prístavné mestečko, hoci dnes už nie je prístavné, pretože jazero opadlo a je na súši ako Efes,
zaujímavé. My sme boli Efeze, ktorý bol kedysi prístavom za doby Pavla. Dnes, ja neviem koľko, 6 alebo 8 kilometrov je vo vnútrozemí. Takže rovnako zrejme bude aj s Betsaidou. Ono o tej Betsaide by sa dalo povedať, že boli asi dve Betsaidy. Toto je Betsaida za Jordánom, teda z východnej strany, a ďalšia bola aj z ľavej strany. Tento muž žil prakticky v tomto mestečku, mal svoj, ako by sme to dnes povedali, biznis, povolanie, bol rybárom. A spolu so svojím bratom Šimonom sa týmto bavili a okrem neho, okrem ich dvoch, spomenieme si aj ďalších dvoch, ktorí boli rovnako z tohto mestečka, boli tiež rybármi. To sú Jakob a Ján, synovia Zebedeovi. Jeho brat bol Šimon, neskôršie známy ako Peter. A tu práve táto dvojica tvoria niečo podobné ako Ananiáš a Saul z Tarzu. To je zaujímavé, že začína to s Ondrejom a skoro by som povedal končí s Petrom. Ale o tom neskôr, aby som nepredbiehal udalosti. Čo znamená vôbec meno Andrej? Je to, alebo Ondrej, je to grécke meno a znamená mužný, chrabrý. Možno do určitej miery nezodpovedá celkom jeho charakter, ale to je jeho meno. Možno je dobré niekedy zladiť naše charaktery s menom. Ja viem, že u Miroslava to sedí. Ale aj u mňa to sedí. Viete, čo znamená Vladimír? Spravuje svetom. Vladimír, to je po rusky, ruské meno. Takže ono sú to nejaké také sklony vládnuť. To viete, prepáčte mi. Keď prejavujem tú svoju takú vlastnosť. Dobre. No. A v Novej zmluve sa slovo, alebo meno Ondrej spomína celkom 13 krát. Teda máme 13 výskytov. Ale okolo tohto mena sa viažú takých 6 udalostí, ktoré nám odhalia, alebo odhaľujú pôsobenie a charakter tohto muža. Možno sa niekde nájdeme aj my, alebo si povieme, varí by som aj ja mohol takto pôsobiť, ako pôsobil Ondrej. Ja ich len tak narýchlo teraz spomeniem, aby sme ich si uvedomili a potom neskoršie sa bližšie pozrieme na každú tú udalosť. Poprvé, to je toto stretnutie, o ktorom sme tu čítali, alebo ktoré pokračuje v texte, stretnutie s Ježišom, po druhé bude to povolanie do služby, keď boli s bratom a ostatnými na jazere, kde lovili ryby. Tretie v poradí bude nasýtenie 5000-ového zástupu alebo 5000 mužov. Potom stretnutie s Grékmi v 12. kapitole Evanjelia podľa Jána. Predposledné bude, ako on a ešte ďalší traje učeníci sedia na Oliveckom vrchu, dívajú sa na Jeruzalém, na chrám, a Pán Ježiš im spomenul, keď sa pochválili, vidíš tento chrám, kameň na kameň nezostane. Potom odišli na tú Oliveckú horu alebo vrch, tam sa oni pýtajú, kedy to bude, ako to bude. Medzi nimi aj Ondrej, a Pán Ježiš im to vysvetľuje. A z toho máme 24. a 25. kapitolu Evanjelia podľa Matúša. Na to posledné, to bude už po vzkriesení Pána Ježiša, vlastne aj po jeho odchode, keď očakávajú na príchod Svätého Ducha. Takže to sú tie 6 takých udalostí, v ktorých odhaľujeme, objavujeme nielen meno, ale aj osobu Ondreja. Najprv niečo krátko o ňom. Hej, kto vlastne Ondrej je a ako sa on stal učeníkom Jána Krstiteľa. My sme si tu čítali, že tam boli dvaja, ktorí išli s Pánom Ježišom a že boli učeníci Jána Krstiteľa. Ja neviem, ako sa to stávalo v tom čase. Sú niekde, kde si učitelia vyberali žiakov, študentov, a niekde zase študenti alebo nasledovníci sa
pripojili učiteľovi, chceli ho nasledovať. To teraz nie je rozhodujúce, ale zrejme Ondrej bol tým učeníkom a ak ste si všimli, čítali sme, že tam boli teda dvaja a ten druhý je pravdepodobne Ján, písateľ tohto evanjelia, ktoré, ak sa nemýlim, sa nikdy nepredstavil menom. Všade nejak tak opisne hovorí učeník, ktorého miloval pán, učeník, ktorý bol na hrudi pánov a tak ďalej, ale seba nedáva do popredia. Je možné, že Ján, učeník Ján, bol najmladší a Ondrej možno bol tu asi v jeho veku, pretože boli blízki kamaráti. Hej. Takže pravdepodobne z toho titulu prejavili záujem o tom, čo tento Ján Krstiteľ učí. A my teraz nemáme čas, aby sme rozoberali už len tie predchádzajúce verše, kde sa stretávame s Jánom Krstiteľom, ktorý začína svoju službu verejnú a keď sa ho pýtajú, kto on je, hovorí, ja som hlas volajúci na púšti a on vyzýval ľudí, aby pripravili svoje srdcia na príchod a prijatie Mesiáša. Prorok Izaia v 40. kapitole o tom píše. A Ján o tom hovorí a pán Ježiš tiež potvrdzuje, že on bol tým hlasom, ktorý vyzýval ľudí na pokánie, na prípravu, dokonca aj ľudí krstil na pokánie. Nie tak ďaleko od tohto miesta, čo ste videli na mapke. Tu je zapísané v 28. verši, že sa to stalo Betabáre, hoci jediný roháčak prekladá Betabár, všade inde je Betánia, ale za Jordánom. Nie tá Betánia na 6 kilometrov od Jeruzalema, ale Betánia za Jordánom. Ja som trošku študoval, hľadal som aj mapky a našiel som jednu, kde asi tak najjasnejšie hovorí, že to mohlo byť miesto zo pár kilometrov južnejšie od Galilejského jazera, ktoré ste videli. A taktiež pán Ježiš prišiel z Nazareta, to bolo z tých kopcov hore, z ľavej strany spustil sa. V tom prostredí on aj veľkú časť svojej služby vykonával v Galilei, okolo Galilejského jazera, ako sme videli, štyria, ale vlastne ešte ďalší dvaja, šiesti učeníci boli odtiaľto. Takže Ján, alebo Ondrej a Ján počuli hovoriť Jána Krstiteľa. Ja som hlas a volám ľudí na prípravu. A keď sa opýtali, ty si Kristus, hovorí, nie, ja nie som Kristus, ja nie som Mesiáš, ale ten, ktorý po mne prichádza, ktorému nie som hoden ani remence na sandáloch zaviazať. A toto Ondrej a Ján počúvajú. Taký silný muž, silný v slove, silný v činoch, nebál sa verejne zvestovať Mesiáša, veľmi rýchlo za to aj bol sťatý, ale oni ho nasledovali a počuli. Čo ďalšie počuli od Jána Krstiteľa? V 29. verši, hľa baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Toto v nich muselo vzbudiť určitý záujem. Záujem o toho Božieho baránka, o prichádzajúceho Mesiáša, ktorého čakali stáročia. Odrazu niekto hovorí, prichádza, pripravte sa. Pripravte svoje srdcia. Kajajte sa zo svojich hriechov. Čiňte pokánie a verte evanjelium, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. To bolo jeho posolstvo, teda Jánovo. A teraz pravdepodobne z nich, ako aj v nás ľuďoch sa rodí otázka, je to skutočne on? Cez stáročia boli takí, ktorí o sebe hovorili. A dodnes hovoria, pán Ježiš to hovorí, že budú hovoriť, ja som Mesiáš, ja som Mesiáš, tak ďalej. Je to ten pravý Mesiáš? A teraz, keď sa im naskytla príležitosť, tak ju chcú využiť. Teda Ondrej a Ján. A toto je veľmi krásne pri týchto dvoch mužoch, a najmä aj u Ondreja, že nezostávajú len pri tej otázke, je to on, respektíve pri pochybnosti, ale sa chcú
uistiť. Nieraz mnohé veci zostávajú nedoriešené, nedorečené, pretože sme neochotní opýtať sa na zdroj. Ak je to on, tak poďme a presvedčme sa. A tak sa definitívne rozhodli, že pôjdu za ním. Ako sa blížili, a pán Ježiš videl a môžem povedať, aj vedel, prečo títo dvaja za ním idú. A čo chcete? Pane, kde bývaš? Skoro by sme povedali taká zámienka, vidieť, kde bývaš. Nevieme presne v tom kraji, kde bol ubytovaný. Ale to ani nie je rozhodujúce. Rozhodujúce je, že on im hovorí, poďte a vidíte. Poďte, presvedčte sa. A oni odišli. Zrejme zostali dlhší čas a prišli k jasnému záveru, že toto je ten Mesiáš. Ako to vieme? No takže Ondrej, keď sa uistil, že to je ten Mesiáš, ako sme čítali, hneď odišiel a vyhľadal svojho brata. Hovorí, poď, našli sme Mesiáša. To osobné stretnutie s Božím synom prináša takéto uistenie a ubezpečenie. Žijeme v dobe, keď mnoho toho ľudia aj v kresťanstve zažívajú emocionálne. Ale chýba to hlboké presvedčenie. Ak je Ježiš Kristus Pán, tak sa pred ním kláňam. On je môj Pán a môj Boh, ako to povedal Tomáš. Pán môj a Boh môj. To je hlboké presvedčenie. Takže to bolo krátko o Ondrejovi, čo môžeme vedieť z tohto krátkeho opisu. Poďme teraz tomuto prvému stretnutiu trošičku bližšie alebo k tejto udalosti. Takže Ondrej bol silne dojatý stretnutím s Mesiášom. Presvedčený, že to je Mesiáš, ide za svojim bratom. Hovorí, našli sme Mesiáša. Poď a presvedč sa. Toto mi tak hovorí o obrátení človeka, ktorý v skutočnosti zažije veľkú zmenu a nemôže zamlčať. Ide a hovorí iným. Verím, že všetci my v tej chvíli obrátenia sme zažili také pocity. Toto musím povedať iným, mojim priateľom, mojej rodine, môjmu príbuzenstvu. Lebo som sa stretol s Božím synom. Dnes ráno sme citovali ten verš z Evanjelia. Choď a povedz tvojim domácim, čo ti vykonal Boh. Akú milosť ti vykonal Boh. Choď a povedz. Takže toto nadšenie, alebo tento zápal vidíme pri Ondrejovi. A nie len to, ale to, čo sme čítali v 43. verši, a priviedol ho k Ježišovi. Toto je charakteristické pre Ondreja. Vy, ktorí si možno trošičku spomínate na prvú evangelizáciu s Billym Grahamom v 93., ak si dobre pamätám na ten rok, keď sme mali veľké prípravy a keď v Dome kultúry bolo 1000 ľudí. A v rámci tých príprav sme dostali dokonca, ak sa nemýlim, také zelené kartóniky, na nich bola vypísaná Andrejova služba. A tam asi sme mali niekoho zavolať, zapísať si, koho zavoláme a potom sa o toho aj postarať, aby prišiel na tú evangelizáciu a keď by vyznal alebo chcel sa modliť s dotyčnými bratmi, ja som sa mal o ňo postarať a odviezť ho k tomu bratovi. Priviesť. To bola tá hlavná idea Ondrejova služba. Volá to si spomínate na to? Ty si spomínaš, že? Ondrejova služba. Toto je charakteristické. On privádza Šimona
svojho brata k Ježišovi. A teraz ako by sa ten dôraz prehodil na Šimona. Pán Ježiš sa obracia Šimonovi. A hovorí, ty si Šimon, syn Jonášov. Ale ty sa budeš volať Kejfáš po aramejsky skala, alebo Peter po grécky Petros, kameň. Ondrej urobil svoju službu. Priviedol svojho brata k Ježišovi. Ondrej je prvý, ktorý sa stretol s Mesiášom. Ondrej je prvý, ktorý sa stal rybárom ľudí, hoci ešte k tomu nebol pozvaný. Ale teraz akoby postupne od tohto momentu úlohu, vedenie začína preberať Šimon. Je možné, že Šimon bol aj starší, lebo neskôršie vždy, keď Biblii autori spájajú tieto dve mená, na veky je Peter na prvom mieste a za ním je Ondrej. Ale nikde nevidíme nejakú takú frustráciu Ondreja. No čo ten Peter, čo sa robíš vážne? Aj keď si starší, možno rok alebo dva. A tam som ja prvý bol ten, čo som sa stretol s Mesiášom. Vidíte, ten správny duchovný postoj. Ja mám určité poslanie, ktoré mám vyplniť. A tak tento rozhovor s Ježišom, opísaný v tom texte, ktorý sme čítali, bol, ja to tomu tak hovorím, odrazovým mostíkom, začiatkom pre jednu takú službu alebo nový smer života, o čom do tej chvíle ani Ondrej nesníval. No a Ján Krstiteľ, ten sa mohol uraziť. No tu som si vypestoval dvoch učeníkov a teraz mi odišli. Ale veď Ján Krstiteľ bol taktiež služobník, ktorý slúžil svojmu pánovi, ktorý mal rásť a on sa mal zmenšovať. Keď je takýto stav u veriacich ľudí, tak potom nie je to problém nejakej generačnej rozdielom alebo osobnosti a tak ďalej. Všetci slúžime jednému pánovi. Neskôršie vidíme z toho textu, ktoré sme teda nečítali, že sa k tomu pridal aj Filip, aj Natanael. A takže už boli v tomto momente, tu boli štyria učeníci. Tá druhá udalosť, ktorá je v poradí, je zapísaná buď u Marka 1, alebo u Matúša 4, respektíve u Lukáša 5. Tu sa scéna mení. Prakticky stretli sa aj Ondrej, aj Šimon s pánom Ježišom, ale potom každý išli po svojom, by som povedal. No nie za dlho. Znovu sa dej odohráva na pobreží Galilejského jazera. A Marek je taký najstručnejší, najkratší. A on tam tej prvej kapitole tak veľmi stručne hovorí Marek 1, že potom, keď bol Ján vydaný, prišiel Ježiš do Galilei, kážuc evanjelium kráľovstva Božieho, to Ján 1:14, a hovoril, naplnil sa čas, priblížil sa Božie kráľovstvo, čiňte pokánie a verte evanjelium, a chodiac popri Galilejskom mori videl Šimona a Andreja, alebo Ondreja, jeho brata, púšťať sieť do mora, lebo boli rybári, a povedal im, poďte za mnou, učiním vás rybármi ľudí. A hneď opustili svoje siete a išli za ním. Veľmi krátke stretnutie, ale rozhodujúce. Ja predpokladám, že evanjelium Lukáša dáva taký širší obraz tohto stretnutia, ale nás proste teraz zaujímajú títo dvaja bratia. Na chvíľu ešte zostali vykonávať svoju robotu, svoju prácu. Medzičasom ešte pán Ježiš bol v ich dome, v Kafarnaume, kde prišiel a Petrova svokra bola nemocná. Uzdravil ju, stala a posluhovala. A potom prichádza táto udalosť, ako Marek, ale aj Matúš pripomenul, Ján už bol zavretý.
už bol vo väzení. Znamená, Ján splnil svoje poslanie vo veľmi krátkej dobe. Lebo viete, že bol rovesník, tak po rokoch s pánom Ježišom. Tu niekde 30-ka. Pravdepodobne aj učeníci boli asi tu niekde okolo 30-ky. Ján svoje poslanie splnil a dostal sa do väzenia. Ale väzenie, Jánovo väzenie nezamedzilo šírenie evanjelia. Tu je Boží syn, ktorý pokračuje v tej službe. Neskôr apoštoli to budú robiť. Potom príde aj Pavel, ktorý bude zvestovať evanjelium. A dokonca aj on sa dostane do väzenia. Hovorí, ja som vo väzení, v okovách, ale Božie slovo nie je v reťaziach okované. A dodnes, 2000 rokov, sa evanjelium zvestuje. Bolo mnoho martírov, ktorí zomreli pre šírenie evanjelia, ale to nezastavilo šírenie evanjelia. Ale šírenie evanjelia potrebuje aj Ondrejov, potrebuje aj Petrov, potrebuje aj Pavlov. Viete, nikto z nás nemáme byť pasívny. Nie každý má povolanie alebo službu kázať evanjelium verejne, ako to neskôršie Peter robil, koľko tam bol, 3000 ľudí, či toľko sa obrátilo na deň letníc a potom ešte ďalej viacej, aj menší zhromaždení, ak hovoril, ľudia sa obracali, dnes sme o Korneliovi čítali, tam nebol až toľko veľa ľudí. Potrebuje šírenie evanjelia kazateľov, ale potrebuje aj Ondrejov. Vďaka Ondrejom aj v tomto zbore rokami, 10 ročiami pribúdali noví ľudia. Prepáčte mi, sestry, že použijem len to meno Ondrej, mohol by som aj vaše meno spomenúť, ale to nie je teraz rozhodujúce meno, ale osoba. Myslím, že viac bolo žien, ktoré prispievali k tomu, aby ľudia prichádzali do zhromaždenia ako tých Ondrejov, ale tá služba bola vykonávaná. A tak v tejto danej situácii prišlo pozvanie pre Ondreja a Šimona, alebo Šimona a Ondreja, rovnako pre Jána a Jakuba, synov Zebedejových. A všetci nechávajú svoje povolanie, nechávajú svoje siete, nechávajú ten bohatý úlovok a idú za Ježišom. Tak to spoločné povolanie je také vzácne a od toho momentu začína tá služba šírenia evanjelia. Ďalší taká tá udalosť je, kde sa stretávame s Ondrejom, je Kristus zvestu evanjelium, okolo veľa jeho ľudí, tiež niekde tam okolo Betsaidy, na Genezaretskom jazere, na úbočí, neviem, vy ste boli tam na tom jazere, Šulianovci, v tom úbočí tam. Hej. Takže masa ľudí, odrazu Pán Ježiš si uvedomuje, sú hladní, treba ich nachovať, čo im dáme. A u Jána to máme najkrajšie opísané, Filipovi, no tak dajte im vyjesť. Aj 200 dinárov máme, čo nebolo ani málo, ale čo je to pre taký zástup? A tu zase sa objavuje Ondrej. Akoby vynorí sa, hovorí, ale máme tu 5 chlebov a 2 rybičky. Je tu chlapec, ktorý to má. Aj keď tuším, tam nie je zapísané, že ho priviedol, no ako by ináč ukázal, tu máme. Priviedol chlapca s tými pecníkmi alebo chlebíkmi a priniesol Ježišovi. Znovu Ondrej tak zo skryta, zo zákulisia, aby sme povedali, sa vynára. Prečo? Nie je niekde vpredu na platforme, nerobí poriadok ako možno Peter a Jakub alebo ktorý ešte, ale tu je, všíma si veci. Ako je dôležité, aby sme aj my mali v zbore ľudí, ktorí si všímajú, ako kto žije, aké kto problémy má, čo môže pomôcť, kde môžeme zaniesť evanjelium. To je veľmi zvláštna služba, všímať si. A priviesť potom, priniesť ten problém, alebo priniesť ten dar k Ježišovi, ktorý z tých 5 chlebov a 2 rybičiek nasíti obrovský zástup, prinajmenej 5000 mužov. Ondrej v pravom čase, na pravom mieste a obracia sa k pravej osobe, Božiemu synovi, ktorý má riešenie
aj za tento nevyriešiteľný, po ľudsky povedané, problém. Takže to je tá tretia situácia. Štvrtá, znovu v Jeruzaleme pomaly život Pána Ježiša končí, je sviatok, množstvo ľudí prichádzajú, Gréci, pravdepodobne prozelíti, tí, ktorí prijali židovstvo, prichádzajú na sviatky sa pomodliť, a pretože o Ježišovi sa v tom čase už veľmi veľa hovorilo, chceme vidieť Ježiša, prichádzajú za Filipom a ten diskrétne prichádza k Ondrejovi. Čo urobíme? A zase Ondrej ide spolu s Filipom k Ježišovi a zrejme privádzajú týchto Grékov k Ježišovi. Zase tá služba priviesť niekoho k Ježišovi. Oni majú maličkú, ale veľmi dôležitú službu. Možno aj priviesť človeka do zhromaždenia. Alebo priviesť človeka k tomu, aby sa začal zaujímať o Božie slovo. Alebo ak sa zaujíma, ukázať mu z Božieho slova, ako čítať evanjelia. Určite si spomínate, som opakoval niekoľkokrát o tom, ako sa ten náš strýco Paľo Čiž obrátil ako mladý muž, a keď mu brat Siracký hovorí, čítaj Bibliu, je starý zákon, to je viac menej pre Izrael, ale nový zákon o Ježišovi, novú zmluvu. Mnohí ľudia nevedia, ako pristupovať k Božiemu slovu. Si spomíname ešte na čas, keď sme boli v Mníchove, tak sme mali vytlačený traktát, možno sa Miroslav pamätá, Trážiosan. Predložený Trážiosan, smysel života. Detaily presne už ani neviem, ale dosť na tom jeden veriaci brat bol konfrontovaný ateistom, ktorý popieral Boha, jeho existenciu a všetko veril, že je náhoda a tak ďalej. A na každú otázku ten ateistu, tento veriaci brat našiel veršik z Biblie a povedal, prečítaj si. Ten zase začal argumentovať. Tak v tom traktáte píše, počul sa len ako Biblia šuští. Prečítaj. Nakoniec sa ten človek obrátil. Bol usvedčený Božím slovom. Možno to je spôsob, ako môžeme niekoho priviesť k Pánovi Ježišovi. Ďalší príbeh je, ako som spomenul, na Olivovom vrchu oproti chrámu. To máme zapísané u Marka 13.3, kde práve máme zase Ondreja, ktorý je spolu s ďalšími tromi, a pýtajú sa, zaujímajú sa. To je pekne vidieť skupinu veriacich ľudí a Ondreja medzi nimi, seba medzi nimi, spýtovať písma. Čítame si o Berejčanoch, alebo veriacich Berej, že boli akí? Šľachetnejší, lebo tí spýtovali písma. Pán Ježiš povedal, toto aj toto sa stane, tak kameň na kameni neostane, ale sa oni s tým neuspokojili. Dovoľte mi položiť si otázku, uspokojíte sa s tým, čo Vlado a Miro tu povedia, alebo keď prídete domov, otvoríte písma, treba sa budete hľadať vy všetky texty, kde je to o Ondrejovi zapísané. Či ten Vlado dobre verše citoval. Máme konkordancie, vy mladší máte Biblie v počítačoch alebo mobiloch. Stačí, keď kliknete Ondreja, hneď vám vyhodia všetkých 13 zápisov o Ondrejovi. A každú súvislosti prečítať. Poďte, no počkaj, Vlado, ty si tam asi celkom to dobre nepovedal. Na budúci útorok prídete a do stredu za mne pôjde brat Vlado, toto myslím, že si niekde nepovedal dobre. A ja poviem, ďakujem ti, že si našiel, že som si to nevšimol. Ale to bude tvoj prospech. To bude úžitok pre teba, lebo sa zaujímaš o Božie veci. Ty nielenže počuješ nejaký výrok, hoci z úst Božieho syna, ale sa zaujímaš, kedy a ako bude, ako sa to stane, my chceme vedieť. Takto by sme mali pristupovať, ako pristupoval Ondrej. A celkom na záver, v skutkoch 1.13 je opísané spoločenstvo veriacich ľudí prvej cirkvi, ktorým čakali na splnenie zasľúbenia, na vyliatie alebo zoslanie Svätého Ducha.
po pánovom odchode, toto sú scény ako to prostredie okolo Jeruzaléma a učeníkov, ktorí sa dívajú do neba, keď odchádza pán. Ale čo im pán prikázal? Zostaňte v Jeruzaléme a čakajte. A my tam čítame, že zostali, zotrvávali na modlitbách všetkých 12, teda 11 učeníkov, Judáš Iškariotský nie, aj so ženami Máriou, ešte tam niekto napočíta. Zotrvávali, boli stále spolu. Ondrej si možno mohol povedať, no ja nie som tak významný ako môj brat Peter, alebo Jan, alebo Jakov a tak ďalej, a ja môžem aj doma čakať. Mne to aj stačilo, čo doteraz som vedel. Ondrej si vážil pánov príkaz, rešpektoval a bol obohatený, lebo tí, ktorí boli v tej vrchnej dvorane, boli vyplnení Svätým Duchom na deň jeho príchodu. Viete, spoločné zhromaždenie to nie je len miesto, kde tratíme čas. To je miesto, kde očakávame na Božie požehnania, očakávame na Božie obohatenie, cítime sa Božím slovom a môžu sa stáť veci, ktoré sme doteraz nezažili. A preto je dôležité, aby sme boli súčasťou nášho zboru i diania v našom zbore. Kratučko, vrátim sa k tomu prvému textu, ktorý sme čítali. Ondrej počul svedectvo o Ježišovi, išiel za Ježišom, hľadal možnosť zoznámiť sa s ním osobne bližšie, prišiel k nemu, videl a presvedčil sa, kto Ježiš je, a potom vyhľadal brata svojho Šimona, zveril sa mu a priviedol ho k Ježišovi. Toto je v krátkom opis osoby, života a služby Ondreja. Možno to môže byť opis aj tvojho života. Postaneme na modlitbu. Náš dobrý Bože, ďakujeme ti, že tvoje slovo zahŕňa mnoho známych i menej známych osôb, ktoré nám môžu slúžiť ako príklad, vzor. Ďakujeme ti aj za príklad Ondreja, ktorý nebol tak verejne známy, nestal na platforme v svetle reflektorov ako jeho brat, ale ktorý práve priviedol svojho brata k tebe. Pane Ježišu, ukáž aj nám, aká je naša úloha, aká je naša služba, aby sme ju splnili, oslávili tvoje meno a zožali z toho požehnanie. Ďakujeme ti aj za toto zhromaždenie, za spoločenstvo, za piesne a nech je vo všetkom tvoje meno oslávené. Prosím, aby tvoj pokoj, ktorý nadchádza každý ľudský chránil naše mysle i naše srdcie, keď sa rozídeme. Amen.